Dnes tu mám takú menšiu zaujímavosť. Ide o anténu s klasickým 3,5 mm konektorom, ktorá poteší najmä poslucháčov rádia na reproduktor na mobile. Túto anténu je možné aj povyťahnuť až na 20 cm. No a jednoducho pripojiť vlastne. Tak vlastne ako môžete vidieť, ani pri používaní telefónu príliš neprekáža, keďže by bola takto, ako v zadnej strane. No a kvalita prehrávania je v pohode. Samozrejme, pokiaľ chcete dosiahnuť nejakú väčšiu kvalitu, môžete si položiť telefón a použiť antenu.